V roku 1974 sa k Merkúru dostal prvý návštevník zo Zeme, sonda Mariner 10. Bola to jediná sonda, ktorá sa tam pozrela za ďalších 30 rokov. Prečo? Lebo Merkúr je brutálne ťažko dostupný. Je tak blízko pri Slnku, že dostať sa k nemu a nezhorieť je doslova vesmírna výzva. Ale ten svet fakt stojí za to. Cez deň tam teploty vystrelia až na 430 stupňov, ale v noci padnú na mínus 180. A to preto, že Merkúr nemá skoro žiadnu atmosféru. Jeden deň na Merkúre trvá 176 pozemských dní, čiže kým tam vyjde a zapadne slnko, na Zemi stihne prejsť skoro pol roka. A aby toho nebolo málo, Merkúr má obrovský kráter Caloris Basin. Je taký veľký, že by sa doň vošla celá západná Európa. Chceš vedieť, čo všetko ešte o Merkúre nevieme? Celá epizóda je už na kanáli. Daj odber a poď objavovať s nami nekonečno.